Prahu. Na nás rovno zakývajte, deti. Ahoj. Výborne, počujeme vás. Úzko rozchodný rušeň 701.9 Petri je používaný na úzko rozchodnej 1000-kilometrovej trati pionierskej železnice Červený. Danka bola vyrobená v roku 1960 v ČKD Praha. Ako som povedal, rozchod 1000 mm, usporiadanie pojazdu B, hmotnosť rušňa 22 tón, priemer kolies 1000 mm, najvyššia dovolená rýchlosť je 40 km za hodinu. Typ spaľovacieho motora Tatra 930-51, najväčší výkon motora 122 km. Poprosím aj deti z druhej strany, ahoj. Tak. Prenos výkonu je mechanický a typ prevodovky je označený Milius. Takže Danka v rámci rušnej parády nám odštartovala aj, by som povedal, malú náhradu za našu katku, ktorá sa nachádza v Českom Kolíne. Dnes už informácia niekoľkokrát opakovaná a opakovaná ešte bude. Danka je vám, milé deti, plne dispozícii do 17. hodiny, nielen dnes, ale aj zajtra, kde sa môžete v tejto Danke voziť. Nielen dnes, pozor, štartuje sezóna aj v Čermelskom údolí 1. mája, ale to už na tejto trati bude aj Danky, aj